Dobrý deň, volám sa Svetlana Durčáková a už 10 rokov sa venujem online marketingu. Špecializujem sa na nastavenie a správu Google Ads a iných PPC systémov. Na kurze Google Ads pre začiatočníkov vo VU Academy vás naučím všetko potrebné na to, aby ste si sami dokázali správne nastaviť kampane Google Ads. Povieme si aj to, ako je potrebné kampaň spravovať v nasledujúcich dňoch, týždňoch a mesiacoch, tak aby bola efektívna. Budeme samozrejme vychádzať z nejakých teoretických predpokladov a best practices od Google, ale prednáška bude hojne doplnená aj o praktické ukážky zo Slovenska. Teším sa na vás. Dovidenia vo VU Academy.